Pane Bože. Wow. Síce toto video nahrávam na úplne rovnakú kameru ako je tu, ktorú som mal požičanú na test spolu s FX3, ale musel som sa rozhodnúť. Sony A7 AirPod. Právený? Určite. V balení sa nachádza americký plak, európsky plak, pár návodov. Ja už ju vidím. Máme tu strep. Videl som pár ľudí, ktorí majú Nikon, že to hrdo nosili, ale toto je snad taký odvážny papier, alebo čo to je? Klasická baterka, vraj má dlhšiu výdrž. Potom k tomu máme nabíjačku. Prvý trát. Čo vyťahujem z obalu úplne novú, nepoužívanú kameru. To je šialený pocit, Pane Bože. Wow.